Vítá vás Ferx, je tu so mnou Brok a Tomás. Čauko. A sme rytieri, ktorí idú bojovať. To vypadá fakač. OK, a prepáčte, ale Tomás bude mať občas lagy, čiže sa odpojí a pripojí. Brok, ten je úplne v pohode, ten nemá žiadne lagy, ten je čistý jak mrkva. A kedy som mal lagy? Ale dneska mi to pomôže. No, že sme pardon, toto rozrité, to som si omylom zobral, čiže pardon. Ty vole, mám lagy. No dobre, ideme. Robte. Si bohový. Inak som spadol, čiže tu nemám tiež železa a takých vecí. Pardon. Ty krávo. To laguje! Ja to lagy mám. Tlačte do mňa, hlavne keď ideme cez zlap. Ty vole, ja do teba aj buchnem. Dobre, takže ja vidíte ďalšia láva. Zlato. Tak tu som bol. Počkaj, tuto som kde zomrel. Môj domček. Je tu. Liebne prenešiel bol. Ne. Ty si bol na jednom mieste, ja viem, kde si bol. Tak, lebo tam mám moje veci. Máš smolu, tvoje veci už sú moje. Idem pre redstone. Fakt? No. Ale zlato. Ja som taká zlato. Au, fuck, lagy. Pardon, ja sa ešte kúknem, že koľko to je vyrendrované, ten prvý diel. Fuck, 30%. Tomáš, dúfam, že to stopuješ. Hej, stopujem. OK, 8 minút. Hej. Tak poďme sa prekopať, tu možno budú diamanty. Inak našli sme si dia. Mali sme ich presne 10 a tie ostatné dymy a potom som ja s nimi spadol. Pardon. Ale aj ja. Proste sme išli s Brokom, Brok tam dával hlinu a ja som mu chcel pomôcť, ale jak tam dával, on tam potom zle stlačil myšku a ja som drbol do lávy. A čo sa ja? Ale nie je to tvoja chyba, to bola moja chyba, lebo ja som išiel rýchlo. Som bol taký rád, že mám dia. Hej bohovi. Ešte skoro sa dval. Len skoro. Fialové jazero, Kostiak, teba zabijeme, ty si zlý. Ok, Tomás, potom mi povedz, že kedy to bude stopnuté, hej? Mi to povedz, normálne napíš do chatu. Bereme aj uhlie, či len drahocennosti? Drahocennosti, ale môžeš zobrať aj uhlie. Bude sa hodiť. Jak Tomáš na budúcom diele tu možno nebude, uvidíme, že či bude online, či bude offline, podľa toho. Nebým. Som budeme stále online, takže náš sa bať nemusíte. Ja som drbol do lávy. Zombie, tam máš. Chodoriti. Dajte mi nieto prosím vás krompa. Ty debil. Tomáš. Chodoriti. Debil, kde ste všetci? Brok, dáš mi prosím ťa jeden kromáč? Krompač. Ok. Lagy, odpojem sa. OK. No. Ja obijem ručičkou a dám ho do lávy. Daj mi prosím ťa kromp, Brok. Bakala! Zombie, počkajte, ja ho sejmem zozadu. Dajte mi Brok, prosím. Že Brok. Kromp. Ďakujem. Až 2 dokonca. Vy ste štedri. A dajte mi prosím vás tak o fakli. Na, tu máš. Jeden stáček, fakli. Ja nemám. Ty vole, základné pravidlo Minecraftu. Oši, mám zlato. Si borec. Ja mám redstone. Sem borec. Ja mám blackstone. Fakt, blackstone? To som ešte v živote nepočul. Vysvetľujem vám to, čo to je. Neviem. To je akýsi čierny kameň. Jakýsi moc čierny. Myslíš ten a ja som ho videl. Oši, mám tu zombíka, ja? OK. Tak ho zabe. Tak ho zabimuri. A nie, nebudeme hovoriť jak cigaši. Kokos, lapis lazuli, ty kokos, koľko veľa doriti, chalani. Kde si? Ja ti lapíš. Hoši, mne by sa dosť hodilo teraz jedlo, ale no ešte až tak nie, ale hodilo by sa mi. Ups.
Just another wonderful dancing here. Just another wonderful dancing here.